Čo by ľudia, môj meno a vidíte pri mojom ďalšom videu. Sorry, dneska je tak nevyslí. Vidíte pri mojom ďalšom videu a tentokrát to bude mojich top 8. Opakujem po Markovi Čvirikovi alebo Sumorka 1, 2, 3. On má top 5 mojich akože vecí, jeho ako takých. Tak ja mám top 8. Takže pardon, niečo skúsim pozrieť. Jednu vecičku, rýchle to bude. Blesk, či to nebude lepšie. Au. Takto. Nie, nebude to asi lepšie. No, nie, neviem. Dobre, nechám to takto. A chcem vidieť trošku tvár. Je to trošku tieňa. Dobre, no. Takže ideme na to. Dneska to bude môj top 8 plišákov. Bude trošku iné ako jeho. Inak, ak sa kúkam, tak mi meška úplne oné. Ja už dávno poviem, a ešte to hovorí. Dobre, mojich top 8 plišákov. Na prvom mieste sa umiestnili dvaja plišáci. A sú to momentíček. Tento psík a tento macko. Ku každému tomu plišákovi vám niečo poviem, akože keď viem, alebo prečo mám rada, alebo takéto. Týchto plišákov mám preto rada, že sú starí, mám úplne od malilička. Tohto neviem, kedy som dostala. Presne. Ale tohto viem, že na Vianoce, myslím, že to boli moje prvé alebo druhé Vianoce a dostala som tohto halka. Som to videla na videu. Tohto teraz neviem, ale viem, že ho mám strašne dávno, už od malička. Proste, keď máme ísť na dovolenku a povedia mi, jedného plišáka si môžeš zobrať, tak ja musím si zobrať dvoch. Aj keď ho niekde schovám do kufru, hoci keď som musela si zobrať obidvoch, oni patria k sebe. Dobre. Na druhom mieste sa umiestnil Mimoň. Tomuto veľmi taký príbeh nemám, proste dostala som ho minulý týždeň od mojej sesternici. Ja čo veľmi pekne ďakujem. A práve preto, že ho milujem Mimoňou, ho mám rada. Dobrý. Na treťom miestne sa umiestnila korytnačka, volá sa Bimbo. To bola moja korytnačka predtým, keď som bola malá, som mala na ozajskú korytnačku mojom Bimbo. To je taká korytnačka. Počte, tu je taká mekučka, všetko, a tu má taký chlapatučký pancierik, aj zlatá. Dobre, no a počkať, raz, dva, tri. Na štvrtom mieste sa umiestnil Ty kokso. Dostala som ho dneska a mám ho strašne rada, od mojej babky som ho dostala, čo veľmi pekne ďakujem. Je to zbylý vlastne ten plišák teraz najnovší, čo sú na plišáci. Je to Ty kokso, proste. To mega. Ešte zlatý. Na raz, dva, tri, štyri, na 5. mieste sa umiestnil tento sobík. Tiež som ho dostala od mojej babky a dostal som ešte v chvíľku pred Vianocami. Nemám ti možno taký príbeh, ale je tiež taký mekučký a zlatučký. Pardon, to vždy počítam. Raz, dva, tri, štyri, 5. Na 6. mieste sa umiestnil tento káčiar, alebo čo to je? Pipika. A tomuto taký príbeh nemám, len že tiež strašne starý a keď som bola malá, tak toto má také vlásky. Vidíte, také vlásočky. A to mala takéto veľké nejaké odtiaľ, takto, také nejaké. A ja som ich ostrihala a hrala som sa s nimi. Dobre. Na 7. mieste sa umiestnili všetci vitamani, boli predtým, zbyli. Ale ešte niektorí, ale teraz neviem, kde sú, ja tu mám týchto. Šupita, Cibulejdy, neviem, sa volá Jablčák Boris, alebo jaká toto tiež neviem. Kung Pao, ale neviem. A na poslednom 8. mieste, ktoré mám u mňa všetkých plišákov, ale proste deje, to sa mi páči, sú to dvaja, vieš? Sú to dvaja mackovia. Tohto macka mám tiež staršieho, je to od mojej babky, tety, alebo neviem od koho. Myslím, že od babky, od tety. A je tiež zlatý.
taký väčší macíčko. Nie je obrovský, ale väčší, taký najväčší z mojich plišákov, lebo som mal takúto mejdu. Veľkého, fakt veľkého. Toho sme museli vyhodiť, lebo bol plný môle, bol starý. A tohto mám asi 3 alebo 4 roky. Mám ho od môjho spolužiaka. Je to zlatý proste tiež. Takže ďakujem, že ste to pozreli. Ak sa vám páčilo, tak hoďte like. Komentujte, odoberajte a čau. Ale počkajte. Lebo som povedal, že to bude séria takýchto. Ešte raz. A čau.